ženy, prívaní muži, polomno muži. Tak na prípravu Komarov a Triatlon CB. Milkoš muži bude sa vám meriať druhá Bčka. Na kočení vášho pokusu, aby bol regulérny, bude musieť byť dĺžka hadice dostatočná, niečo cez 19 metrov. Muži Milkoš je to družstvo, ktoré na športové hadice zatiaľ sa im podaril čas 15,34. Na rúbe hadice 15,88. Toto družstvo nie je zapojené do žiadnej ligy, ale beha súťaže v okrese Sabinov a tiež súťaže, ktoré sa pritrafia. Dnes sa nám predstavia v tomto zložení. Na košiku je to Lukáš, nalieva na Matúš, Peter je na stroji, Bčkár je Marek, David na rozdeľovači na ľavom prúde, David a Dominik na pravom prúde. Na pravom prúde už sú na štartovej čiare a práve teraz ich štartujeme. Takže už počuli sme veľké povzbudzovanie, to znamená, že tu budú mať medzi nami aj veľmi dobre. To je škoda, 16,14, ale naľavo David Molčan 14,86, tak to sú veľké rozdiely zo strekov. Vodička tam bola aj na lepšiu 14, ako je 14,86 naľavo, no výsledný čas vysokánska 16,14 pre mužov z Milkoša. Tak rozbehli to parádne, no prúdari boli proti dobrému času, ale na športky najlepší čas 15,34. No naľavo to vyzeralo, že to aj prekonáme, ale podarilo sa. Zapisujeme pre nich